Milé deti, toto je okienko do literatúry. Tomáš Žovák o žabke, čo chcela lietať, a o vtáčikovi, čo chcel plávať. Hop sem, hop tam. Kto to je? Uhadli ste, milé deti. Naša kamarátka žabka práve skáče vo vodičke. Plesk s krídlami. Druhý plesk s krídlami. Kto je to? No jasné, náš dobrý priateľ vtáčik. Práve si poletuje vzduchom. Ja, ako dospelý, aj vy, milé deti, sme ľudia. My ľudia nevieme plávať. Napríklad pod vodičkou, ako to dokáže žabička. Taktiež nedokážeme poletovať vzduchom, ako to dokáže vtáčik. Niektorí ľudia by takúto superschopnosť mať chceli. Niektorí potom vyslovene túžia. Proste predstavte si, že ste taká žabka a môžete dýchať pod vodou. Alebo predstavte si, že ste taký vtáčik a môžete vo vzduchu pri lietaní obdivovať krásy vašej malebnej dedinky alebo mestička. Naša žabička, o ktorej si dnes povieme niečo viac, túto super schopnosť v podobe dýchania pod vodou má a rovnako aj vtáčik vie lietať. Obaja by si však tieto fantastické schopnosti najradšej vymenili. A poviete si, aký bizár. Žaba chce poletovať vzduchom a vták si chce svoje krídla máčať vo vode. To je teda naozaj vtipná historka. Ale verte, neverte, naši hlavní predstavitelia potom to skutočne túžia. Jedného dňa sa žabička rozhodne navštíviť bosorku v ich lese. Táto bosorka mala takú zvláštnu povesť. Vedelo sa o nej, že veľa ľuďom pomohla, ale nikto nikdy o týchto ľuďoch viac nepočul. Žabka sa prirodzene veľmi, a to skutočne veľmi bála. Zvažovala, či túto bosorku vôbec má navštíviť, alebo nie. Bála sa, čo bude potom. Zmizne? Odíde do zabudnutia? Žabka si ale uvedomovala, že ten pocit pre sen lietania je pre ňu omnoho silnejší. Práve keď k nej žabka prišla, bosorka sa držala vešteckej gule a privítala ju vo svojej skromnej chalúbke plnej kúziel s týmito slovami. Už som ťa čakala. Popravde som sa so svojím čiernym kocúrom stavila, že prídeš ešte pred raňajkami. Ako viete, že som chcela prísť už pred raňajkami? Prekvapene odpovedala žabka. To je moje tajomstvo. Žabka spustila, prečo k nej prišla. Ale v tom jej bosorka zastavila, že veľmi dobre vie, prečo žabka prišla a vie jej s tým pomôcť. V tomto momente, ako to bosorka dopovedala, do skromnej chalúbky priletel duševne zlomený vtáčik. Bosorka ho privítala s tým, že vie, prečo do jej chalúbky prišiel, že chce vedieť plávať. Preto im poradila, že dokáže pripraviť kúzlo, vďaka ktorému si svoje role vymenia. S tým obaja naprvú súhlasili. Bosorka bola dobrá a preto im tie role skutočne vymenila. Poďme sa na naše zvieratká pozrieť pomaličky. Žabka sa práve teraz obzerá po krásach prírody, tak ako vždy odjak živa túžila, a to z výšky. Vtáčik sa ponára o 106, pláva čo mu sily stačia, len aby sa konečne do sítosti nabažil svojho splneného sna. Po čase však žabke zostane akosi ctlivo. Začne si spomínať, ako sa s kamarátkami rybičkami zhovárala pod vodou a nejak tak zmekne. Pomaly si začína uvedomovať, že už nikdy neuvidí svoje najbližšie kamarátky rybky, pretože teraz je jej svet vzduch a obloha. Rovnaké precitnutie nastane aj na vtáčikovej strane. Uvedomil si, že už nikdy nebude so svojimi priateľmi ohovárať ľudí z elektrického drôtu. Chýba mu, ako spolu s ostatnými vtáčikmi poohovárali celú ich dedinu. Vždy vedeli trefne okomentovať, čo mala aká babka oblečené. A teraz mu to chýba. Vo vode sa ho všetky rybky pýtajú, kde je ich kamarátka žabka. A žabky sa zase pýtajú vtáčikovi kamoši, kde je ich priateľ vtáčik. No katastrofa. Chcú ich priateľovi ukázať, aké otrasné šaty si kúpila babka Jožka, čo za oblečenie ohovára celú dedinu. A teraz nemôžu, kvôli snu a cieľu, ktorý možno v skutočnosti ani nebol sen. Možno si len neuvedomovali to, čo mali. A toto je skutočne pravda. Obaja nezávisle od seba v rovnakú sekundu vstúpili do bosorkynej chalúbky s plačom. Prosia ju, kričia, nariekajú. Prechádzajú všetkými fázami smútku, len aby ich bosorka opäť premenila na to, čo boli predtým.
Bosorka im stále ale pripomínala, ako veľmi si túžili vymeniť svoje role. Žabka s vtáčikom síce súhlasia, ale zároveň k tomu dodávajú, že si neuvedomovali to, čo v skutočnosti mali a boli tak rozmaznaní, že nevedeli, čo od vôle a začali vymýšľať niečo, čo v skutočnosti ani nechceli. Dobre, chceli skúsiť niečo nové, to je fajn, ale bolo to proti prírode, aby žabka lietala a vtáčik plával. Bosorka sa napokon rozhodne nad žabičkou, čo lieta, a vtáčikom, čo pláva, zľutovať, a legenda hovorí, že žabička dodnes na celé jazierko nahlas diskutuje s kamoškami, rybičkami a vtáčik si popri lietaní raz za čas sadne na elektrický drôt a veselo sa rozpráva s ostatnými vtáčikmi, že ich dokonca počuje aj babka Jožka, ktorá je inak celkom hluchá. Milé deti, ponaučenie tohto príbehu je také, že aj my ľudia občas túžime po niečom, čo nemôžeme mať, a pritom si neuvedomujeme, akú krásu už v živote máme. Preto si pamätajte, že si svojich priateľov treba vážiť. Predtým, ako učiníme nejaké rozhodnutie, snažte si vypočuť ich názor, s ktorým úplne nesúhlasíte. Tak toto vaše rozhodnutie dokážete lepšie premyslieť a domyslieť.